Boli ste pri tom, keď sa z obyčajnej bojníckej hudobnej družiny stala zbojnícka. Zažili ste s nami umelecké prepady, dobrodružstvá, úspechy i pády. Zajatia, mučenia, ženy krásne, hovorím krásne, ale aj protivné. Videli ste priateľstvá s výhodami aj nevýhodami. Krutú a neúprosnú konkurenciu. Nenásytné upírky, kočovných umelcov, ohňové show s akrobáciou, boje na život a na smrť. Sváry, hádky, radosti i žiarlivosť boli na dennom poriadku. Áno, aj to je život. No náš príbeh pokračuje. Všetkými nechtíkovými masťami mazaný gróf Šomlóni podplatil Magic Mana, aby teleportoval Jánošíka priamo do mučiarne. Chybou magickej kalibrácie sa však do čiernej diery dostala aj naša Brigita. Mágia si sympatie nevyberá.